Jednou z najúčinnejších fóriem liečenia a sebalásky je odpustenie. Pretože keď v sebe nosíme hnev a bolesť voči iným ľuďom, môže to mať negatívny dopad na naše duševné, emocionálne a dokonca aj fyzické zdravie. Tak si poďte chvíľku spolu so mnou zaťukať na odpustenie a uvoľnenie toho hnevu. Aj keď sa cítim nahnevaná, rozhodujem sa odpustiť tu a teraz. A viem, že vďaka odpusteniu sa budem cítiť lepšie. Aj keď to nie je vždy ľahké. Chápem, že každý robí chyby. A keďže mi záleží na tom, ako sa cítim, chcem opustiť tento hnev a bolesť. Rozhodla som sa v tejto chvíli odpustiť. A cítiť v sebe pokoj a mier. Dovoľujem si uvoľniť tento hnev a bolesť. A viem, že je to pre mňa bezpečné. Zaslúžim si cítiť pokoj a uvoľnenie. A tak sa rozhodujem tu a teraz odpustiť.